Na základe vlastne našich skúseností sme sa stretli viaceré veselí rodičia a viaceré občianske združenia, ktoré sme spoločne potom napísali otvorený list, ktorý sme adresovali vládnym predstaviteľom viacerým a kde sme vlastne spísali to, čo by sme vlastne uvítali v rámci osôb, pomoci osobám so zdravotným znevýhodnením a ich rodinám. Vlastne týkalo sa to pomoci v rámci rôznych kompenzácií, posudkového systému, ktorý je teda výrazne zastaralý, ale aj potreby asistentov v školách, špeciálnych pedagógov, psychológov, ktorí sú vlastne často bratí len ako nejaká proste na projekt, kým sa naučia s tým dieťaťom pracovať, povedzme 2-3 mesiace, chvíľu s ním pracujú a znova odchádzajú, pretože projekt sa končí a oni nemajú zamestnanie a školy nemajú na to, aby ich na dlhodobejšie zaplatili.